Takže čaute ľudia, ja vás vítam v nového videa a v tomto videu to bude zase americká ochutnávka. Ja vám ukážem, teda najprv vám poviem, že kde som to kúpil. Bol som v Kauflande v Trnave a tam je taký obchod, kde toto predávajú a ja som si to tam kúpil. Takže ukážem vám, že čo tu je. Je na vede z Kauflandu. To nájdete asi v každom Kauflande. Takže najprv tu je títo cukríky nejaké. Malo by to byť niečo podobné k Nerdom. Sú tam vlastne pri chuti je tam orange a strawberry, takže takto nejak to vyzerá. Ja som od tejto značky mal akurát žuvačky a všetci si myslia, že tie žuvačky sú strašne kyslé, akurát nie sú moc kyslé. Takto od značky Sweet Fun. Potom tu mám takéto Fanta žuvačky. Je to pomarančová príchuť. Takže takto nejak. Mali dva druhy, ale ja som chcel toto, pretože pomaranč asi každý mal pomarančové žuvačky. Asi tu najviac zaujímavú vec tu je to matcha Oreo. Je to nejaké lacné. Nepoviem vám cenu, kľudne si to chodte kúpiť, ale najprv si to zhodnotíme, že jak to chutí. Takže, tak, potom si to môžete skúpiť. Takže ja si najprv budem toto. Potom si dám týto Oreo. A nakoniec dať žuvačky, aby som tú žuvačku nikam nemusel dávať. Sa ešte napijem. Mám z McDonaldu. Už som toto otvoril. Neviem, jak toto otvoriť. Dobre, potrebujem nožničky. No dobre, mám to. Aj bez nožničiek som to zvládal. A každú túto vec si ochutnáme a zhodnotíme. Takže tak. To ešte otváranie to Nerds. Všakže nejak tak, toto tam vyzerá, to je taký rozmedík. Bojím sa vám to ukázať, aby sa mi to nevysypalo. Vidíte? Toto je tá jahodová a toto je tá pomarančová príchuť. Z toho každý pozná tie farby. Čiže si najprv dám tí strawberry. Keby už takto nenatáčam YouTube a takto títo ochutnávky, tak by som si to asi v živote nekúpil. Ale tejto jahodovej príchuti dávam tak
8 bodov. Teraz ideme na tú pomarančovú. A tej pomarančovej dávam takých 7,5 z 10. Sice viacej mi ide, že tá chuť, akože že tá kyslosť, ale tá chuť je strašne umelá. A celému tomuto baleniu dávam tak 6 bodov. Má to pekný dizajn, chute sú dobré. Len ten zadok mohli spraviť, že akože ty písmená akože zmenšíš, dáš to nejak sem, takto hore. Taký obdĺžnik a dá sem nejaký obrázok, pretože vážne dá tutaj iba obrázok sem. To by dal takto po celej strane, ale zase chápem a ma deti zaujať táto strana. Tak. Takže takto si položím. Napijem sa. Pôjdeme na takto po takýchto krásnych baleniach. Iné balenie si zjem a jedno si zoberiem ako do školy. Nechám si schovám. Kebyže mám akože pripomenutú vôňu, tak som chutí, teda má to presne taký istý čuch, ako tie matcha poky. Mali v prvej ochutnávke, tuším, no, prvej ochutnávke. Kto z vás je Oreo tak, že si ho rozpolí, zje ten krém a potom zje až tie oné čušenky. Ja to tak robím, ja to tak vyhovuje, ale teraz keď tu mám týto, tak to zjem normálne. Ja tú chuť vám musím opísať za chvíľku, pretože potrebujem niekam ísť teraz na chvíľku. Jo, ja už som naspäť. Bol som na hode. Nič ma nespočul, ako. Mám tu mikrofón zase. Dobré ráno, stará mama. I like us. Dobré ráno. Máme tu poslednú sladkosť. A to sú Fanta žuvačky. Tu sa to otvára. Malo by tam asi byť. Neviem. Asi tam je tak 6. Takže takéto balenie to je. To voní jak Fanta. Co to je? No ľudia, čuchnite si. Na. Že voní to jak Fanta. Také
A tá šuminka. Takže dáme si na dnešek šuminku, aby sme tady byli 1000 let. Ľudia, nezhodnotil som toto Oreo. Tomu Oreu dávam 9 z 10. Odporúčam toto. Tomuto si ľudia musím sadnúť, počúvaj. Čo tí žuvačky mi robia? Ja nechápem. V minulom dieli sme mali žuvačku. To malo 10 z 10. To čo mi robia? Tomu dávam takto. 10 z 10. A ešte aj s týmito cukríky. Ale to žuvačka, je to cukrí taký. O ničom. Odporúčam, vieš čo. Toto je cukrík. Teraz som to zhltol. Toto není žuvačka. To mi reálne išlo dole krkom. Dobre, dávam z tomu 9,5 z 10, lebo není to žuvačka. Ale má to takú dobrú chuť, musím sa napiť. No dobre. Ľudia, dajte odber, like. Dneska je 4. Toto video vydám asi 5. 11. Daj odber a like. Daj aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video. Kúpte si tieto všetky veci. A uvidíte, že sú dobré, naozaj. Že nie je to jak minulý diel, čo sme mali Reese's, také úplne pochvalované sladkoslanosti. Radšej si kúpte Oreo pri chuti matcha alebo žuvačky pri chuti Fanta, ako. Toto je o mnoho lepšie aj s týmto. O mnoho lepšie, jak tí Reese's. Neviem, možno niekomu chutí viacej toto, mne chutí viacej toto, niekomu možno Reese's. Hotovo. Čau.